Zdravím všetkých! Vítajte u nového videa, kde si zareagujeme na Lauru, a.k.a. Dolly, a.k.a. Drama Queen. Táto naša ružička sa nám vyjašila poslednou dobou na sociálnych sieťach, kde stihla mať beef s Luizou a kde jej hackli účet. Poďme sa na to pozrieť, dámy a páni. Takže dve otázky, ktoré ste sa ma najčastejšie pýtali, je, čo sa stalo s mojím Instagramovým účtom. Keď influencer povie, všetci ste sa ma pýtali, nikto sa nepýtal. Lajrinka, je to môj hlavný účet na Instagrame, na ktorom mám 40 000 sledovateľov a tiež ste mi kladli otázky, ktoré sa týkali predovšetkým hlavného. Tomu malému čurákovi sa to aj podarilo, pretože neprešlo 10 minút. Môj Instagramový účet bol zablokovaný. Takže ten čuráčik, ktorý chcel dosiahnuť 10 minút svoje slávy na môjom Instagramu. Bro, legit, jaké 10 minút slávy? Máš 250 lajkov na príspevku a 40 000 followerov na Instagrame, čo aj tak 3/4 sú followery zaplatení Markízou a hovoríš o sláve. Trochu to preskočíme, pretože hovorí dlho a zbytočne. Po blokácii prišlo mi to strašne zvláštne, že práve, myslím si, že ten Instagramový účet mi bol, môj hlavný Instagramový účet mi bol zablokovaný v deň, keď som išla na Let's Dance. A Let's Dance je známy tým, že vám dokáže priniesť veľa nových sledovateľov. Takže no, na Slovensku sa asi úspech neopúšťa. Čo už? Ty si Ja mám nervy už. Povedzte jej to niekto, že nie je slávna, za to, že bola v jednej reality show. Kamoško, nie si Dolly a ani slávna si tak maximálne namyslená piča, ktorá si myslí, že je slávna. A pritom by mala čo najskôr odísť zo sociálnych sietí. To, že ti niekto hackol účet, ti len chcel zachrániť život. Dobre, aby som sa vyjadrila k čiernemu ceremoniálu, dostala som otázku, že prečo všetky čajky z Rúže sa vyjadrujú k čiernemu ceremoniálu okrem teba. No, nemala som sa kde vyjadriť, poprvé. A akože, hej, mohla som sa tu, no tak sa k tomu teraz akože vyjadrujem teraz. Čo mám k tomuto povedať? Aby som vám to objasnil, ona robila piču v reality show a ľudia jej za to dali bidu. Nečuduj sa, keď si ten charakter vybudovala sama. Možno keby to nehráš za piču, ktorá ojebáva, možno sa nič nestane. Toto preskočíme, pretože tam hovorí hovna. A poďme ďalej, kde vznikol beef medzi Luizou a Laurou, kde Luiza nahrala video, kde reaguje na Rúžu. Začnem hneď z hurta. To čo tam je tento rok za kokota? Pomôžte mi niekto. Ja neviem, či mi toto stojí za to kúkať. Kebyže s touto ženou niekto zavre niekde, vojdeme dve do tej miestnosti, odídeme iba jedna. Ja neviem ktorá, ale ja vám garantujem, že by sme sa nevrátili v tom istom počte. Normálne nech už ju vyhodí. Ako si jedna žena môže dovoliť povedať o druhej žene, že je škaredá? To je také dno vyjebané. To je normálne ty kokot mariánska priekopa. Luiza si tak propaguje svoje hero a Laura na to reagovala videom, ktoré je už zmazané. A asi není taká sebavedomá, ako sa zdá. Takže si pustíme iba Luizine vyjadrenie na Laurine video. Luiza, keď sa na mňa tak veľmi nemôžeš pozerať, lebo ti tak skurvene veľmi vadí. Prečo ma používaš ako nástroj na zarábanie peňazí? Laura, dovol mi odovzdať ti tento dar. Je to tvoje. Toto je úsek z jej videa. A neviem prečo ona musí byť vždy ten main charakter. Laura, nauč sa prosím ťa hovoriť pravdu. Nebyť falošná piča a ukludniť si svoje hormóny, lebo toto pôjde ťažko do piče. Ďakujem, hoďte like a odber.